OK, tak ja by som oficiálne začala, takže ja vám prajem pekný podvečer. Dnes sa stretávame na takej tej dvojhodinovke, ktorá bude venovaná viac geometrii a plus ešte možno nejakým organizačným veciam. Ja som si dovolila vám do chatu nahrať dva linky. Skúste sa pozrieť, že či sa k nim viete dostať. Mali by ste mať dole takú ikonku, že chat, a vďaka tomu, keď na ňu kliknete, tak sa vám rozbalí v pravej časti okno, kde teda sa viete k tomu chatu dostať. A z neho by ste si mali vedieť skopírovať dva linky. Sú to linky na YouTube, ktorý nie je verejný, ale nájdete tam práve tie zostrihané časti, ktoré som spomínala z inovačného vzdelávania, ktoré prebehlo na jeseň, kde sme teda mali takúto väčšiu skupinu a celé to inovačné vzdelávanie sa nahrávalo celých tých 9 hodín. Takže my sme vám pripravili, áno, vidím, že už sa to niekomu podarilo k tomu dostať. Ďakujem veľmi pekne za spätnú väzbu. Takže my sme tam vlastne celý ten priebeh nahrávali a tým pádom sme si mohli dovoliť to naše stretnutie urobiť iba 6-hodinové, lebo si tam niektoré dôležité veci viete pozrieť. Prvá vec, ktorú si tam viete pozrieť je... A ešte takto. Neľakajte sa toho, že tam rozprávam o rôznych typoch domácich úloh. Ako som spomínala minulý týždeň na našom stretnutí, po tej skúsenosti z jesene sme to trošku zredukovali, takže tým pádom vy tých úloh máte podstatne menej a aj trochu iné. Ale jedna, ktorá vám ostáva, je tvorba osobného algebrogramu. To je ten druhý link. Takže tam si viete potom pozrieť nejakú polhodinku z toho semináru prezenčného, na ktorom sa teda rozprávame s pani učiteľkami, že čo je to algebrogram a ako taký algebrogram môžeme riešiť. My sme si ich len tak veľmi okrajovo ukazovali na kartičkách 1, 2, 3 a to boli tie zelené kartičky, kde sa precvičovalo násobenie a teda základné spoje násobenia. A keďže nás bolo máličko, tak sa úplne v tej skupinke, a aj teda toho času nebolo toľko, nedalo zahrať Bingo Bongo, to je ten prvý link, preto je tam, že BB, nie je to Banská Bystrica, ale je to skratka toho Bingo Bonga. A tam zase máte tiež nejakú polhodinku, kedy sme s pani učiteľkami ako účastníčkami toho inovačného vzdelávania si zahrali také ukážkové Bingo Bongo na násobilku a násobenie. Takže to si tam tiež viete pozrieť, keby vás to náhodou inšpirovalo, tak sa o tom zase vieme o 2 týždne na tomto stretnutí porozprávať. Po prípade sa budeme vedieť na to nejakým spôsobom opýtať, lebo na budúci útorok, to vám avizovala pani Okálová, máme to vzdelávanie s pánom profesorom Hromkovičom. Takže ak vás to zaujalo minulý týždeň, ako sme o tom rozprávali, tak sa tam pravdepodobne stretneme. A ak nad tým ešte uvažujete, tak si myslím, že sú tam asi ešte stále nejaké voľné miesta, keďže je to online a viem, že tam máme celkom veľkú tú kapacitu, aby to teda mohlo byť naplnené. My sme počítali s tým, že o to bude záujem a je o to naozaj veľký záujem. Takže to boli také tie dve úvodné. Hovorím, potom sa treba pýtať, aby ste náhodou neboli v nejakom takom diskomforte, hej, že sa dejú veci a úplne im nerozumiete. Takže možno by bolo fajn, keby o tie 2 týždne sme si vedeli napríklad aj zozdieľať nejaké vaše tie osobné algebrogramy, že či ste to z toho videa porozumeli a či ste sa teda vybrali správnou cestou, aby sme si o tom mohli niečo povedať. Ono sa to celkom hodí aj k tej téme, ktorú budeme mať na budúce, lebo to budú závislosti, vzťahy a práca s údajmi. No, a keďže minule sme mali trošku problematické to prípojenie k internetu, tak dnes by som vám rada ešte na úvod zozdieľala nejaké veci, ku ktorým sme sa ten minulý týždeň nedostali. Takže ja teraz slavnostne vyskúšam ten share, takže budem šerovať a akože musím si to tu vyberať, alebo môžem šernúť. Máte s týmto niekto nejakú skúsenosť? Keď si dám to prvé, tak to bude mať, že čo, obrazovka nie. Ako to viem urobiť, aby to bolo, že keď sa budem vždy preklikávať, tak to budete vidieť, že nemusím šerovať otvorené veci. Aha, asi som niečo vybrala. Vidíte? Áno, vidíme. Tie webináre zadarmo, to učím sa budovať. Áno, super.
Je to náš web. Ďakujem veľmi pekne, Barborka, za pomoc. Áno, takže minule som vám iba chcela ukázať, že veľmi veľa materiálov viete nájsť aj na našich sociálnych sieťach, respektíve na našom YouTube kanále. Takže keď si dáte stránku ABC Edu a tu zoskrolujete do tej spodnej časti, kde máte odkazy na naše sociálne siete a kliknete si na YouTube, tak by vás to malo hodiť na náš YouTube, dúfam. Či? Chvíľka strpenia, áno, podarilo sa. A v rámci toho YouTube si viete vybrať aj také tie krátke, vidíte, už to na vás vyskakujem, inak zo všetkých našich videí na vás budem vyskakovať, veľmi sa za to ospravedlňujem. A tam máte napríklad ukážku toho, ako sme hrali na nejakom seminári asi. No toto je to zlongo, čo sme hrali aj my, ale asi tam bolo aj nejaké zaokrúhľovanie, mala som pocit. To je jedno, niečo. No ale teda, nájdete tam aj tie krátke videá, ktoré by mohli fungovať ako nejaká inšpirácia na tvorbu vlastných, ktorú teda robíte ako tú jednu domácu úlohu. Teraz ja hľadám niekde, kde by sme mohli mať tých našich šikovných chlapcov, ktorí nám riešia rôzne úlohy z bádateľníka. Toto sa nám celkom hodí, lebo to je presne taká tá úloha, ktorú máme v bádateľníku. Takže skúsime si kliknúť na toto videjko. Aha, ale neviem, prečo mi ho nezobrazuje. Tak nič. Neviem, prečo ho nevidím. Toto nie. Dobre. Dievčatá, hovorím, opäť toto nie je úplne moja silná stránka, ospravedlňujem sa, takže bádateľník nebude. Poďme ešte raz naspäť. Dobre, ale viete si tam nájsť teda tieto krátke videjka a ešte teda urobím jeden pokus a to, že či tam náhodou niekde nenájdeme tie videá ku stavbám z kociek, lebo tie mi prídu, že by tiež mohli byť celkom užitočné. Stavby z kociek tu. A to je presne to, o čom sme sa rozprávali minule, aj čo sme si minule skúšali. Minule sme si skúšali robiť stavby z kociek podľa 4 pohľadov. A keď to robíte s deťmi, tak si viete nájsť, táto lišta vám tam asi zavadzia, predpokladám, že tak to skúsim takto posunúť. Takže asi by ste tam mohli vidieť tú časť, ktorú vám ukazuje. Má to iba nejakú muzičku, nemá to vlastne žiadne slova. Je to také veľmi jednoduché a ako keby animované, je to takým tým stop motion spôsobom robené. A tu konkrétne je predstavená jedna z taktík, ako sa dá stávať podľa pohľadov. To znamená, že najskôr si to postavím spredu, aby som mala všetky kocky, potom si to nejako upravím na ten pohľad z boku a potom to celé ešte dorieším z pohľadu z hora. A zrazu, keď mám takúto stratégiu stavaciu, tak to vyzerá, že je to celku jednoduché. Mám to už nejako postavené, skontrolujem si tie pohľady, či mi naozaj sedia. A keď zistím, že asi by to tak mohlo byť, tak to, ako sme si ukazovali minule, otočím tú kartičku, sa mi tu zase objavuje nejaká reklama a viem sa skontrolovať, že či naozaj to, čo mám na obrázku, je to isté, čo sme teda postavili. Takže vieme si tam nájsť aj takéto 3 videjka na tie základné stavby z kociek, ktoré sme robili. Ale to, čo mi príde ešte zaujímavejšie ako stavby z kociek, a to nám tiež minule veľmi nefungovalo, tak je ten Delmat. Vy na Delmat máte reklamu aj na zadnej strane pracovných zošitov. Takže ja som vyskúšala dať do vyhľadávača Delmat, nájde vám 2 prípony, buď je to org alebo info. A to info mi celkom fungovalo aj cez tento môj Google, ktorý mám. A teraz sa mi Zbyněk Kubáček sa mi pustil, takže toho nepotrebujeme počúvať. No a tu napríklad vieme nájsť, to niekto už aj spomínal,
tá naša študentka z východu, ktorá navštevuje kurzy alebo teda vzdelávania pani docentky Koreňovej, že ona napríklad odtiaľto v rámci geometrie využíva aktivity, ktoré máte na geometriu v rovine alebo geometriu v priestore. Pokiaľ ide o tie geometrické aktivity v rovine, tak tie sú zamerané na súmernosti a máte ich rozdelené, je tam taký pokus, že mať to rozdelené podľa ročníkov, takže to môže byť tiež celkom zaujímavé. My si môžeme pozrieť napríklad takých tretiakov, vždy tam máte aj napísané, že koľko tam tých typov aktivít je, takže pre tretiakov máme 2, pozrieme sa a máte tam buď symetriu s jedným zrkadlom, teda súmernosť, alebo súmernosť s 2 zrkadlami, aby sme nezačínali takto podvečer niečím intelektuálne veľmi náročným, tak skúsme to jedno zrkadlo. A opäť tam máte veľa možností, ktoré si viete voliť. Inak takto neopýtala som sa. Vidíte tú obrazovku dobre? Áno. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Áno. Super, ďakujem. Takže zase vieme si tu voliť nejakú náročnosť, že máte tu taký panel, ktorý vám, ja to takto posuniem, tak, aby sme to mali na celú obrazovku tie úlohy. Takže tu si viete zvoliť náročnosť, ktorú chcete, tak dajme si napríklad, že náročnosť 3 a viete si tu zvoliť typ zobrazenia zrkadla. To znamená, že zrkadlo môžete mať tak, ako ho máme teraz, že je vertikálne, alebo môžete mať zrkadlo aj, ktoré bude horizontálne. To sa nám zmení pri spustení úlohy. A môžete si meniť aj formy tých predúloh, že môžete mať takéto hranaté, alebo môžete mať takéto oblé, môžete mať tieto, tie vyzerajú veľmi zaujímavo, ukážem, to je také skoro na úrovni ornamentov. Hej. A úlohou je doplniť to tak, aby to bolo súmerné podľa... Dala som spustiť úlohu? Aha, že tu dokonca to máme vytvárať, takže tu máte vzor a ten máte poskladať z tých jednotlivých tvarov, ktoré máme tu, z tých ornamentálnych. Pričom vy s nimi viete, vy ich viete otáčať takým nejakým jednoduchým základným klikaním. Myslím si, že toto, a viete ich teda niekam aj presúvať. Takže toto, keď dám sem a teraz s tým budem takto nejako klikať, tak by sa mi to mohlo, vidíte, že sa mi to natočilo tak, ako to mám aj tu. Otázka je, či to mám dobre, podľa mňa nie, lebo asi to bude chcieť ešte, aby som to mala aj v tomto okne. No, vyskúšame, uvidíme, hej. V najhoršom prípade nám to zapípa, že to nemáme dobre. Toto dáme sem, zase na to kliknem, nejak sa mi to takto otočilo, tak vidím už teraz, že toto určite nie je dobré a už s tým neviem spraviť nič. Takže môžem to ešte nechať skontrolovať, ale skontrolujem to tu. Nie. Aha, to je, že mi to pomôže, že čo som mala urobiť. Sa opýtam a on mi teda povie, že ako som to mala spraviť. Ale niekde by malo byť aj, že povedz mi, či to mám dobre. A to má možno niekde tu za vami. A nekontroluje sa to tak automaticky, áno, že tam je taký smajlík? Je tu smajlík, len som ho nevidela, lebo tam som mala prekryté vás. Takže dáme smajlíka a keďže nám to vlastne pomohlo, to ste asi videli predtým, tak asi to máme dobre. Ja by som, hovorím, pokročila hodina, ja dnes pracujem od 3:30 od rána, takže ja by som si možno vybrala na začiatok takéto niečo jednoduchšie, a možno by som si dala klasické vertikálne zrkadlo a vidíte, že tie úlohy sú o poznanie ľahšie, aj keď táto farba sa mi nepáči. Vždy, keď si kliknete, tak vám to vygeneruje niečo nové. Že viete to mať takýmto spôsobom. A teda rozumiem tomu, že sa snažíme ukladať tie útvary tak, aby vyzerali ako tie, ktoré máme na tomto obrázku. Takže teraz sme už asi trafili. Hovorím, je to taká doplnková aktivita, lebo keď si zoberieme ten pracovný zošit, my si ho budeme dnes postupne prechádzať stranu po strane, s tým, teda dvojstranu po dvojstrane, s tým, že si ešte prejdeme aj tú druhácku, aby teda tí, ktorí máte pani učiteľky, ktoré z toho učili v prvom ročníku, tak aby ste videli, že kam sa tá geometria posúva v rámci druhého ročníka a možno vám to pomôže aj
na to generovanie tých vašich 3 otázok, ktoré máte mať teda do domácej úlohy. Myslím si, že toto by mohlo ísť sem, zase to trošku pootáčame. Úplne najlepšie je, tie dieliky sú tam stále tie isté, len farba sa im mení. To znamená, že keď to robíme naozaj s tými prvákmi, ak sa vám to páči a trochu vás to inšpiruje, tak sa to dá veľmi dobre skopírovať aj na nejaký papier. Urobíte si to oveľa väčšie. Môžete to mať na taký ten suchý zips, že to deti lepia a nemusíte to robiť týmto otáčaním, ale môžete to robiť reálnou manipuláciou. Ja vítam aj pani učiteľky, ktoré sa k nám pripojili z rodičovského združenia, takže dúfam, že všetko prebiehalo v poriadku a máte milých a dobrých rodičov, ktorí vás zbytočne nezdržiavali. A teda sme radi. My sme zatiaľ sa len tak rozprávali a ešte teda dôležité, ak ste tu neboli úplne na začiatku, dámy, tak v čete, v Zoome máte 2 linky na tie aktivity, ktoré sme spomínali minulý týždeň. To znamená, že máte tam ukážku Bingo Bonga a máte tam ukážku riešenia algebrogramu a toho, čo ten algebrogram je. A ako som hovorila aj dámam, ktoré boli pripojené na čas, tak nebuďte vystrašené z toho, aké všelijaké domáce úlohy tam spomínam. To bolo. Takto to uzavrime. Hej, že my máme teda trošku iné pravidlá a podmienky pre tento jarný kurz, takže my máme iba 3 a iné a teda jednoduchšie. No a teraz si ukazujeme to, čo sme si minulý týždeň neukázali, lebo sme nemali až také dobré internetové pripojenie a to je, ako si viete rozšíriť aktivity, ktoré máte v pracovných zošitoch o nejaké online aktivity a vy vlastne na ne máte také upozornenie alebo nejakú malú reklamu na zadnej obálke pracovného zošita. Je to na stránke delmat.info a tam si viete vyberať rôzne typy úloh. My sme sa teda teraz pozreli na to, že ako je tam spracovaná v rámci rovinovej geometrie sumernosť. A teda pracuje sa tam s osovou sumernosťou. Máme rôzne náročnosti úloh. Vidíte, že tu už máme napríklad oveľa väčší ten plánik, do ktorého to ukladáme. Aj to potom vyzerá tak o mnoho náročnejšie. Ja by som asi sa držala pri zemi a úplne nám stačia tieto verzie. A plus teda máme také jednoduchšie tvary, ktoré sú takéto. A zase vždy, keď to kliknem, tak sa mi generuje nový obrazec, alebo môže mať aj také komplikovanejšie tvary a tie vyzerajú takto. Takže keď máte deti, ktorým to ide menej dobre, tak si môžu voliť jednoduchšiu predlohu. Hovorím, veľmi je to príjemné v tom, že naozaj viete veľmi nenútene diferencovať tú prácu v rámci triedy, ak napríklad v triede používate tablety, alebo vy ste minulý týždeň spomínali tých preaktívnych rodičov, takže toto je napríklad jedna z takých vecí, ktorá nevadí, keď to budú robiť doma. Hej, že nemusia silomocou vyplňať pracovný zošit, ale môžu sa tie deti rozvíjať takýmito aktivitami. To, čo máme ďalšie v rámci geometrie, nerada by som sa k tomu naspäť preklikávala a vracala, takže preto by som lebo máte ešte aj symetriu s 2 zrkadlami, to už je naozaj že taký trochu úlet, ale opäť môžete mať v triede deti, ktoré to nejakým spôsobom zaujme, chytí, nadchne, ktoré baví, takýto typ úlohy, môžu si potom vymýšľať vlastné vzory, ale to až neskôr, lebo sami vieme, že v rámci Bloomovej taxonómie, keď už mám robiť niečo svoje vlastné, tak to už som na tej úrovni tvorivosti a to je vlastne tá najvyššia úroveň, kam my ich vieme dostať. Ale o to by nám tak trošku aj malo ísť, lebo my by sme ich vlastne mali inšpirovať úlohami, ktoré im ponúkame na hodinách matematiky k tomu, aby bolo pre ne atraktívne sa tej matematike venovať aj nie len na hodinách matematiky. Lebo dnes som sa stretla s kamarátom, ktorého poznám v podstate z detstva. Obidvaja máme rovnaké matematické triedy a obidvaja máme za sebou rovnaké takéto voľnočasové matematické vzdelávanie. A hovoril mi ten Ivan, že už má takú dosť veľkú dcéru a že oni teda vďaka tomu, že majú tie väčšie deti, tak si občas s manželkou doprajú takú tú voľnú polsobotu iba pre seba a boli na nejakej prechádzke pri Dunaji a oni dvaja sa boli teda aj trochu kúpať, keď bolo pekne a keď sa vrátili domov, tak sa Hanka sťažovala, že no, vy ste odišli a ja som tu celý deň musela ležať a nudiť sa.
Takže niekedy je super, keď necháme deti sa buď teda ležať a nudiť sa, sami vymyslieť nejaký program a napríklad môžu na matematiku pre pani učiteľku vyrábať takéto kartičky, z ktorých potom vieme skladať rôzne symetrické útvary. Samozrejme jednoduché kartičky. Dobre, a ešte sa vráťme k tým zadaniam. Takže okrem rovinovej geometrie tam máte aj priestorovú. Tam tých úloh je o trošku viac. Opäť je to teda delené na to, že plus, minus, či by to mohlo byť pre prvákov, druhákov, tretiakov a štvrtákov, respektíve možno prvá, druhá, tretia a štvrtá úroveň. A vždy tam máte zapísané, že koľko tam viete nájsť rôznych zadaní. Takže začníme tou najjednoduchšou prvou. Budeme objavovať úlohy, s ktorými sme sa minule trošku hrali v rámci stavieb z kociek. A tu vidíte, aké máte rôznych 5 typov úloh. Takže len tak si môžete stavať z farebných kociek. To ešte ukážem, na čo je super. Potom môžete robiť stavby z kociek podľa číselného plánu. Potom môžete vytvárať plán stavby z kociek podľa plánu z bodiek a plán bodiek podľa stavby z kociek. Takže ja by som sa vrátila k tej úplne prvej aktivite a to sú, že si staváte s farebnými kockami iba. A toto je výborné na to, neviem úplne, čo znamená odomknúť, zamknúť, asi, že nejaká kocka bude napevno, že vyberiem si farbu a položím si kocku, takto. Vyberiem si farbu a položím si kocku, vyberiem si farbu a položím si kocku. Ops, veľa, ako dám späť, neviem, ale určite nejako viem dať. No nevadí, tak ju nechajme tam. A vyberiem si farbu a položím si kocku. Tak, napríklad takto. Hej. A ešte môžem skúsiť, či sa mi to podarí, položiť jednu kocku tu za túto. Tak, výborne. A mám teda postavenú nejakú takúto stavbu a mnohé z detí môžu mať problém s tým porozumením tomu, čo to znamená, keď mám pohľad na tú stavbu. Takže tu máte možnosť chytiť to za taký krúžok dole, ten vám aj označuje, že kde ste pôvodne mali predok tej stavby. A viete si tú stavbu vyslovene natočiť tak, teraz to vidíme, aby sa mi vlastne zobrazoval iba predný pohľad. Hej? A toto tým deťom, ja teda nie som veľký zástanca týchto online prostredí, ja mám rada, keď sa to robí naživo, ale myslím si, že toto je niečo, čo tým mnohým deťom, ktoré na začiatku možno nerozumejú, čo to znamená pohľad spredu alebo pohľad správa, môže veľmi pomôcť, že ako tú stavbu celú vidím, takže ja sa vrátim a teraz si ju zase napríklad naznačím, že ju dám úplne, že z hora. Ešte trošku, hej. A už vidím, ako to vidím vlastne z hora. A možno toto isté môžeme modelovať aj priamo s tými kockami, plus to teda vieme doplniť takouto interaktivitou. A myslím si, že by nám to celkom akože mohlo v rámci toho vyučovania my to už máme teda v 2. ročníku, hovorím, že my si dnes prejdeme tými pracovnými zošitmi a teda my začíname riešiť pohľady už v 2. ročníku, aj keď takú veľmi jemnú naznačenú propedeutiku máme aj u prvákov. Takže môžeme si týmto veľmi podľa mňa pekne pomôcť. Ja budem rada, ak teraz chvíľočku nebudem musieť rozprávať a skúsite mi k tomu povedať vy nejaké komentáre. Takže ja sa na chvíľu vypnem, skúste sa niekto zapnúť a skúsme si to teda nejako zdieľať, či to používate, či si to viete predstaviť používať. Ja to teda nepoznám, mne sa to veľmi páči, pretože presne toto, ako ste hovorili, že ukázať si tie stavby z tých rôznych pohľadov, tak my pracujeme s deťmi s tými normálnymi kockami akože naživo a tiež mám problém, že keď to mám na nejakej podložke, im to tak potáčať, že aby to videli tak, ako chcem, aby to videli. Takže podľa mňa takto bude lepšie aj pre tých všetkých, že aspoň na začiatku, ako si spomínali, že pozrieť si to z tých viacerých strán, z tých bokov. Lebo veľakrát, keď to otáčam, tak sa mi to rozsype, musíme to zase stavať a tak, že aby každý videl. Takže je to super. Takže ďakujem za výborný tip. A veľmi pekne ďakujem. Ja budem rada ešte za nejaké iné zdieľania. Máme tu aj niekoho, kto to pozná a už to použil. Dámy, pokojne vy, vás je veľa, takže vidím, hlásite sa
zapnite si mikrofón, môžete aj... No, môžeš. Ja by som sa inšpirovala napríklad aj na hodine informatiky, že by som to s deťmi, musím si to najprv premyslieť, ako by som to uchopila, ale myslím si, že je to super vec vlastne, že aj takto to vidieť z tej inej strany, ako to mať normálne manuálne v rukách. Áno, ďakujem, veľmi dobrý nápad a viem si to napríklad v tom 4. ročníku predstaviť s tým kombinovaním toho záznamu. Lebo ak si spomínate, ja som vám na konci nášho stretnutia diktovala slovne stavbu a čítala som to Áno. z takých tých štvorčekov, krúžkov a tak. A myslím si, že mnohí štvrtáci už dokážu nejakým spôsobom identifikovať tie jednotlivé kroky. A áno, môže to slúžiť ako nejaký veľmi jednoduchý program na postavenie stavby. Niekto z vás minulý týždeň spomínal, že mal skúsenosti z detstva s Karolom, čo bol tiež taký robot, ktorý presne podľa inštrukcií staval stavby z kociek rôzne, hej, že on tiež chodil, nosil kocky a ukladal ich na nejakú takúto plochu. Takže viem si to, áno, veľmi dobrý nápad tým, že my máme teraz podľa nového kurikula vlastne oblasť matematika a informatika, tak sa predpokladá, že tieto dve veci by sme mali spolu nejakým spôsobom prepájať. A mne to teda vychádza tak aj podľa toho, ako som napríklad videla aj tie učebnice pána profesora Hromkoviča, ale aj to, ako má uchopenú tú informatiku pre prvý cyklus s Emilom pán profesor Kalaš, že naozaj v tom prvom cykle tá informatika je viac o tej orientácii, o tom pohybe, že je to veľmi prepojené na tú matematiku a na tú geometriu. Takže áno, určite si to tam vie nájsť svoje miesto. A máme tu teda aj niekoho, kto... Ja som tiež chcela ešte dodať, že vlastne chlapci, teda hlavne chlapci, čo teraz hrávajú aj tieto rôzne Minecrafty, Robloxy, im je to veľmi blízke a podľa mňa ich to môže veľmi zaujať viacej táto počítačová animácia, než aj reálne stavby možno. To určite, ale stále by som to kombinovala. Ja som stále zastanca toho, že v tom prvom cykle je dôležitý aj ten kontakt s tým reálnym priestorom, práve preto, aby neskôr, ako hovorila pani Luknárová, sme si to vedeli aj v tej hlave tak viac predstaviť, aby sme nepotrebovali vždy. Viete, lebo dnes si všetci nechávame navrhovať kuchyňa a kúpeľne v tých štúdiách, kde vám to presne takto urobia, že dnes už málo kto si vie z nejakého výkresu predstaviť, ako to celé bude vyzerať. Že už sa veľmi málo stretávame aj my v našich dospelých životoch s tými nárysmi a pôdorysmi. Otázka je, či sa tým neoberáme o nejakú svoju kompetenciu, ktorú sme doteraz ako ľudia budovali a teraz sa jej takto ľahko vzdáme, lebo máme tento typ pomôcok. Ale určite je dobré tie pomôcky kombinovať a používať. Áno, a určite môže to slúžiť aj na to, že tých chlapcov vieme nadchnúť viac, keď máme ešte takýto nejaký doplnok k tomu, že to môže byť, tá matematika môže byť zaujímavejšia. A ak dovolíš, tak ja sa Áno. pripojím k tomu. Myslím si, že deti by mali najskôr zažiť takéto manuálne, ukladať, skladať, predstavovať si a až potom ich dajme do toho virtuálneho sveta. Určite áno, a aj preto hovorím, že si myslím, že aj táto téma je skôr pre tých štvrtákov. To znamená, že my už máme spolu zažité 3 roky toho skladania s tými kockami a tým pádom už by sme tam mali mať niečo v tých hlavách vytvorené v rámci tej predstavy. Áno, ja hlavne preto, že sa chystám na ten prvý ročník, celkom určite začnem tým skladaním, tým uchopovaním a tým všetkým, pretože ja to mám previazané aj na ostatné predmety. Áno, výborne, výborne. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem všetkým, ktorí sa teda zapojili. A ja by som možno, to bola taká ochutnávka toho online sveta a ja by som sa teda rada dostala k tým pracovným zošitom, o ktorých som rozprávala, ktoré vy vlastne asi aj máte doma. Ja si nie som úplne istá, ako ja toto tu viem niekam upratať, aby mi to nezavadzalo. Tak viete, čo vyzerá, že mi funguje druhácka. Tak ak vám to nebude vadiť, tak ja by som si prešla s vami druhácku. Môže to byť? Ste s tým v poriadku? Lebo tie prvácké v podstate máte
Tam som vás chcela upozorniť, aj ako sme sa dohadovali, že aby ste mali tie papieriky a aby ste mali nožnice, tam som vás chcela upozorniť presne na tie aktivity, ktoré sa mali robiť s tými malými papierikmi a tým, že v tom pracovnom zošite máte presne vyznačený priestor, kde si to tie deti vedia nalepiť, keď s tým robia v tejto veľkosti, tak už nemusíte nič ďalšie iné špeciálne pripravovať. A tých papierikov v tomto máte veľmi veľa. To znamená, že ak sa im niečo nepodarí, vôbec to nevadí, máme v triede kôž na papier, zahodíme a robíme znova. Hej? Nepodarí sa, zahodíme, robíme znova. To znamená, že aj ich učíme, že nemusíme vždy všetko spraviť na prvý pokus, ale niekedy to môže trvať aj dlhšie, lebo naozaj dnes nám do tých škôl prichádza generácia, ktorá by rada mala všetko hneď a teraz. Ja si vás takto stiahnem dole, že ma asi neuvidíte. A poďme teda na to, čo nás po absolvovaní prvého ročníka čaká v druhom ročníku. Musím vám povedať, že toto je úplná premiéra, lebo my sme mali na našej konferencii vo februári ukážku tejto béčkovej geometrie, to znamená ako keby tej už trošku vyššej úrovne, ktorá je určená primárne pre druhákov, ale nevyzerala tak, ako vyzerá dnes, lebo pani profesorka Žilková s ňou nebola úplne spokojná, takže ja som na nej pracovala celé Vianoce a po Vianociach, aby sme ju teda prepracovali do tejto podoby. A ja vám budem nesmierne vďačná, ak mi skúsite dať aj spätnú väzbu na to, čo si o tom myslíte. Ja by som teda najskôr vám priblížila tú prvácku, ktorú možno máte pri sebe, lebo tým, že ste ju minulý týždeň na tom vzdelávaní dostali a mohli by ste ju mať fyzicky, tak tam, keď si prelistujete tie jednotlivé strany, tak si môžete všimnúť, že na dvojstrane sa vám objavujú rôzne tieto farebné machuľky pri úlohách. Je to preto, lebo na konci, v rámci obsahu máte napísané, že ktorá farba sa zameriava na precvičovanie ktorej tej časti alebo ktorej témy, nejakého takého podcelku v rámci tej geometrie. My sme sa rozhodli, že žltou budeme označovať orientáciu v rovine a priestore a tie farbičky teda používame rovnaké, či to bude Ačko, Bčko alebo Cčko. Nepredpokladáme, že by si to niekto pamätal, ale teda snažíme sa v tom mať takýto druh vizuálneho poriadku možno trochu. Takže ak máte pred sebou tie žlté, tak tam sa viete pozrieť, že tam sa vám tie machuľky v rámci dvojstrany striedajú. Je to aj preto, lebo si myslíme, že tých prvákov ešte nevieme zaujať na nejakú dlhú dobu jednou aktivitou, ktorú by sme rozvíjali a nejakým spôsobom ju gradovali. Že tam je to naozaj také, že tu zrniečko, tam zrniečko, viete, ako keď máte, sa hovorí, že vydzobe vám hrozienka z koláča, tak to má byť taká tá hrozienková ukážka, že zaujímavá úloha, iná zaujímavá úloha, teda striedajme tie aktivity. V druhom ročníku sme sa rozhodli pre trošku iný koncept, a to taký, neviem sa dostať hore, ale ja to zvládnem, a to taký, že vždy máte tú dvojstranu zameranú na niečo. Hej, že už sa nám tam nemenia tie machuľky pri tých číslach úloh, ale už máte vždy celú dvojstranu zameranú napríklad tu, sú to základy skúmania geometrických útvarov v rovine. To znamená, že je to také opakovanie, je to vlastne hneď prvá dvojstrana. Skôr ako to budeme listovať ďalej, lebo toto teda nepoznáte, takže k tomu asi otázky dopredu nebudete mať. Ja mám otázku, že či si myslíte, že takáto voľba pre tých druhákov z našej strany je správna, alebo ešte stále by to teda malo byť také rôznorodé v rámci tej jednej hodiny? Ja si myslím, že to nemusí byť až také rôznorodé, že sa potom môže ísť tak viac do hĺbky. Ďakujem. Áno, my sme dúfali, že toto by už v tom druhom ročníku mohlo fungovať,
lebo predsa len tí prváci sú ešte takí trochu viac škôlkári, ale tí druháci po tom roku by už mohli byť zvyknutí na ten školský systém, aj na to sústredenie sa a aj na to, že keď vy napríklad máte nejakú pomôcku, tak tú pomôcku viete v rámci tej hodiny použiť niekoľkokrát. Na tejto prvej dvojstrane si to vieme ukázať napríklad na tom, ako nám môže pekne komunikovať úloha 1 a úloha 4, kde pracujeme s tým, že určujeme, najskôr teda pomenovávame útvary, ktoré poznáme a v úlohe 4 máme pojem strana a vrchol, pričom my sme sa čiastočne s týmito pojmami stretli už aj v tom prvom ročníku. A hovorím, toto sú také opakovacie tie úvodné strany, aby keď sa vrátime po prázdninách, tak sme nemali, aby na nás hneď nevyskočilo niečo úplne nové. A ešte stále teda môžeme mať deti, ktoré majú nejakú formu miskoncepcie, že útvary, ktoré sú napríklad obdĺžniky, ako je tento úzky obdĺžnik, nemusia rozlišovať ako obdĺžnik, lebo stále je to pre nich nejaká palička, lebo obdĺžnik má buď tento alebo tento štandardný tvar. Ešte tým, že ja nie úplne poznám tie zoomy, chcem sa opýtať, vy vidíte, kde ja ukazujem myšou, či nie? Áno, vidíme. Áno, Super, vidíme. super, ďakujem, tak to je perfektná informácia pre mňa. Ďakujem. Alebo napríklad niektorým deťom sa môže zdať, že veď aj toto by mohol byť obdĺžnik. My nepotrebujeme vedieť, aby to vedeli pomenovať, že aby niekto vedel v druhom ročníku, že to je lichobežník. Nám naozaj ide len o to, aby vedeli vytriediť tie obdĺžníky a štvorce a vedeli vyargumentovať, že prečo napríklad tento útvar je štvorec, ale aj toto je štvorec, aj keď máme aj veľa dospelých, ktorí by nás presvedčali, že je to kosoštvorec. Alebo teda aj toto, čo je tak na pol ceste medzi tým štvorcom v strede a tým štvorcom v pravom hornom rohu. Takže aj toto je vlastne štvorec. Takže ide nám tam o to hľadať tie spoločné znaky a pomenovávať ich, aby sme si teda trošku rozvíjali aj takú tú základnú argumentáciu, že čo si myslíme. My ešte nemáme, budeme mať, lebo keď si pozriete tú prvácku geometriu, tak tam, kde pracujeme s tým, že deti iba doplňajú do nejakej vety, to je to, čo som hovorila minulý týždeň, nie je našim cieľom, aby sa z tej matematiky stali hodiny písania, takže my sa snažíme tam, kde má byť odpoveď, tak im časť tej odpovede predpísať. V 3. ročníku to už nebudeme robiť, tam už by nemal byť problém s tým písaním, ale teda vy v tej prváckej už máte korektne nahradené napríklad tie T, takými téčkami, ako sa učíme. Aj tuto to budeme robiť, len teda je to veľmi náročná, taká mravenčia práca pre pána grafika, lebo on naozaj každé to písmenko musí nejako ručne prepisovať, alebo teda nahrádzať ho nejak, neviem čím, je to jeho robota, ale viem teda, že to trvá dlho, takže to ešte len bude robiť tento týždeň. A keďže ja som veľmi naliehala, že to chcem mať na naše dnešné stretnutie, tak zatiaľ tie kaligrafie tam ešte nemáte korektné, ale v tej prváckej matematike sú a ideme dávať do tlače aj čísla operácie, aj závislosti a vzťahy, takže tam to tiež už opravujeme a v tejto druháckej to už bude od začiatku tak, ako ste zvyknutí na tie písané písmená alebo teda na tie ich grafémy. No, takže opäť taká veľmi jednoduchá úloha. Nemusíme pomenovávať útvary, iba riešime, že koľko majú vrcholov a koľko majú uhlov a môžeme sa vrcholov a strán, a môžeme sa zamýšľať nad tým, že či vieme teda vytvoriť nejaký útvar, to tam neskôr aj bude, ktorý by mal iný počet strán, ako má vrcholov. Hej? A to je taká možno celkom zaujímavá otázka do pléna. Teraz máme dvojstranu, ktorá je opäť veľmi jednoduchá a taká deťom blízka a to sú sumerné útvary, takže možno to trošku, ale keď sa pozriete na tú úlohu číslo 6, tak tá už trochu pripomína to, čo sme si mohli vyskúšať v tom delmate, ale zase to nadväzuje aj na to, čo sme sa naučili na strane 3. To znamená, že aby sme nezabudli, lebo ako sme sa rozprávali minulý týždeň, tú geometriu nemusíme mať v takých nejakých blokoch, ale môžeme si povedať, že ju máme, čo ja viem, vždy vo štvrtok na začiatku matematiky 25 minút, hej, alebo podľa toho, koľko ich to baví, tak taký čas tomu môžeme venovať.
Takže sa vrátime aj k tomu, čo sme sa naučili minulý týždeň. Ja som vám minulý týždeň ukazovala škatulku matematika zo škatulky. My sa snažíme všetky tie kartičky, keď už to škola má zakúpené, lebo máme relatívne do škôl, ktoré v rámci minulého roka a toho, že začali učiť z našich učebníc, tak si aj tú matematiku zo škatulky zakúpili. Takže toto je napríklad aktivita, ktorá je zameraná na orientáciu v rovine. Môže to vyzerať, že je to zbytočne náročné, ale ide tam skôr o to, vrátim sa. Ide tu skôr o to naučiť sa nejakým spôsobom zase čítať akýsi zjednodušený záznam. My v tej matematike sme takí trošku týmto postihnutí, že my nemáme radi zbytočne dlhé vety, my to radi nahrádzame nejakými ikonkami, takže toto je znázornenie otázky, či je kruh vľavo. Lebo mám kruh a mám šipku ukazujúcu doľava, takže z toho viem vytvoriť otázku, je kruh vľavo? A máte tu vlastne v tej bublinke, kde vám ten mravček, to som nespomínala, veľmi dlho som bojovala s pani profesorkou Žilkovou, lebo my sme predtým mali učebnice, kde sme mali medveďa, sovu a rybku, ktorí nám pomáhali ako také komunikačné postavičky. Každý z nich zastupoval nejaký iný živel alebo nejaké iné prostredie, ktorému bolo blízke a v ktorom sa nachádzal. Pani profesorka Žilková nie je úplne stotožnená s tým mať učebnice matematiky také personalizované alebo vôbec, akože aby tam boli zvieratka, ktoré sa tvária ako deti alebo ako ľudia. Ale našťastie teda sa mi ju podarilo zlomiť na to, že my čas od času tam potrebujeme nejakú takú doplnkovú otázku alebo výzvu. Keď sa pozriete, aj tu sme mali toho mravca. Hej, a tu sa mravec iba pýtal, že koľko je štvorcov a koľko trojuholníkov, lebo úloha je, že prečiarkni obrázky, na ktorých nie je trojuholník. A aha, to je k tejto trojke, sorry. Takže tu majú pokračovať v tom vzore. A aby to nebolo len o tom, že pokračujem vo vzore, tak ten mravec trošku našepkáva pani učiteľke, že s tou úlohou vieme pracovať aj ďalej a môžeme teda sa zamýšľať nad tým, že ako vlastne keby sme zmenili tú geometrickú postupnosť na nejakú aritmetickú, to znamená vyjadrovali to číslami, takže ako sa nám vlastne tie čísla budú meniť a prečo. Že aj to vieme zaznamenávať. O tom sa zase môžeme rozprávať aj na budúci týždeň, keď budeme mať tie závislosti. Takže mravce fungujú ako nejaký taký komunikátor, ktorý buď pomáha čítať naše matematické ikonky, alebo teda dáva nejaké otázky, alebo aj nejaké také poznámky občas tam ponúka, ktoré nám môžu to cvičenie posúvať možno trošku ďalej a trošku iným smerom. No a tu teda pracujeme s takými kartičkami, ktoré nájdete v matematike zo škatulky. Takže a je to práve o tom, že máme 3 kartičky a 4 štvorčeky a do tých 4 štvorčekov teda uložíme nejako tie kartičky a pýtame sa, aby sme uhádli, že či to tak je, alebo to tak nie je. A môžeme hrať takúto hru na orientáciu. Ja si myslím, že to určite mnohí robíte. Opäť máme dvojstranu, dnes už sme mali stavby z kociek, kde sa vraciame k stavbám z kociek, keďže je to prvá dvojstrana v rámci geometrie, tak si trošku aj zopakujeme, že čo je a čo nie je stavba z kociek. Ak si to nepamätáme z minulého školského roka, tak na poslednej strane obálky na spodnej strane, tá posledná strana obálky funguje ako taký ťaháčik, tak tam nájdeme zapísané, ja to zase takto narýchlo prebehnem, nie až tak narýchlo, takto narýchlo, ani to nie. Vyzerá, že som rýchlejšia ako môj počítač. Dobre, tak poďme o stranu skôr. Vidíte, toto je posledná strana obálky, takže tu dole máte taký ťaháčik, na ktorom máte napísané, že ako vyzerá plán stavby, a teda kedy je stavba z kociek stavbou z kociek a kedy nie je a prečo. Hej, to znamená, že stavba z kociek musí spĺňať iba 2 podmienky a to, že kocky k sebe prikladáme celými stenami
a kocky nezlepujeme, to znamená, že žiadna kocka nám ako keby nelevituje, nevisí vo vzduchu. To znamená, že keď si zoberieme tento druhý obrázok, tak tam nemáme stavbu z kociek preto, lebo tá modrá sa nemá s tou zelenou spoločnú celú stenu, ale iba hranu. A tá posledná, tá tretia, nie je stavba z kociek preto, lebo tá zelená by nám takto, keby sme to chceli postaviť a nepripichávali by sme to nejakým špendlíkom alebo nelepili lepidlom, tak by nám to nedržalo. Takže takto nejako to vieme si zopakovať. A toto je vlastne obrázok, ktorý si možno niektoré deti budú pamätať z tej prváckej geometrie, lebo pri stavbách z kociek ho presne tam máte. Tak sa vráťme naspäť k našej tretej dvojstrane, kde sme mali stavby z kociek. Tam som vás chcela iba upozorniť na to, že tu máme zase opakovanie z prvého ročníka, čo je úloha, ktorú vy máte v tej prváckej geometrii a poznáte ju a pracujeme tam s tým, že máme nejaký farebný plán stavby a zamýšľame sa nad tým, že ak by sme podľa toho plánu stavby mali vyfarbiť tieto kocky, tak koľko kociek je, z koľkých kociek tá stavba je postavená, koľko kociek reálne na tomto zobrazení vidím a koľko vlastne nevidím. To znamená, že ktorú farbičku na to vyfarbovanie som nepotrebovala. A toto sú úlohy, ktoré teda máte aj v tej prváckej matematike, takže v tom druhom ročníku sa k ním vraciame. A keďže si myslíme, že pre toho druháka už je pohodlnejšie zapisovať plán stavby pomocou čísel, to znamená nie týchto farebných bodiek, tak táto dvojstrana je taký veľmi prirodzený a plynulý prechod od tejto formy plánu stavby k takémuto plánu stavby, kde teda deti stávajú podľa plánu, zisťujú, že ktorá z týchto stavieb to je. Je to tak vymyslené, že tieto sú v tomto stĺpci a tieto sú v tomto stĺpci a podľa toho, aká je to farba, tak takou farbou ten plán vyfarbím. Takže vlastne ich spolu spojím. Môžete to robiť aj tak, že ich iba spájate farbičkou, ale potom tým, že tu nemáme až tak veľa priestoru, tak sa to stáva také trošku neprehľadné. Je tam tých stavieb veľa aj preto, alebo teda trochu viac aj preto, aby keď napríklad robíme vo dvojiciach alebo v trojiciach, tak aby každé dieťa malo tú možnosť a príležitosť si to vyskúšať. Po prípade, ak máme deti, ktorým to až tak nejde, tak aby toho materiálu na to precvičovanie ste mali dostatok a nemuseli ste si na internete hľadať a tlačiť nejaké doplnkové pracovné listy. Takže preto sme sa tuto rozšupli a máte tu až 10 stavieb. Neznamená to, že všetkých 10 musíte postaviť. Hej? Môžete sa aj dohodnúť, takže napríklad urobíte iba ten prvý stĺpec a potom niekedy na inej hodine sa k tejto dvojstrane vrátite a môžete teda skúsiť urobiť ten druhý stĺpec. Ja sa iba chcem opýtať, že či vám to takto vyhovuje, alebo máte nejakú inú predstavu toho, ako by sme si mohli možno trošku prechádzať tie jednotlivé časti a úlohy. Ja som tam napísala, trošku mám problém s tou veľkosťou, neviem si to zväčšiť a robí mi to trošku problém. Keby sa tebe dalo zväčšiť na tom programe. Dá sa mi to zväčšiť, ale potom nevidíte celú tú dvojstranu. To mi je ľúto, ale takto mi je to lepšie, lebo dobre. Proste neviem. OK, tak ja to budem robiť tak, že budem to mať vždy zobrazené ako dvojstranu a potom, keď budem mať nejaké konkrétne cvičenie, o ktorom budem rozprávať, tak to si potom zväčším. Môže to tak byť? Ďakujem. Dobre, takže ja zobrazím zatiaľ dve strany. Tak si mala urobiť zobrazenie dvoch strán a potom to teda budem vždy podľa potreby zväčšovať. Dobre? No, ďakujem. Dobre, za maličko a super. Ja sa ospravedlňujem, ale ja nestíham popri tom rozprávaní kontrolovať ešte aj chat, takže budem rada, ak máte čokoľvek, tak mi do toho pokojne skočte. Ja viem, že to vyzerá, že mňa sa nedá prerušiť, ale opýtajte sa mojich detí, oni to dokážu. Že im to ide úplne dobre. No, tu opäť zase máme niečo, čo doteraz nebolo, ale bolo to v prvom ročníku a to je práca s rysovacími pomôckami a rysovanie ako také. To znamená, že
Máme aj spájanie bodov, kde máte aj taký ten podklad štvorcovej siete, lebo potom neskôr to nie je povinné zase, hovorí to tam ten mravec. My najskôr iba spájame body v nejakom poradí. To znamená jednotku s dvojkou, dvojku s trojkou, trojku so štvorkou, štvorku s päťkou, päťku so šestkou, šestku so sedmičkou. Šermujeme pravítkom, čo môže byť teda celkom výzva. Ja si myslím, že v prvom a druhom ročníku v rámci geometrie deti nepotrebujú 30 cm pravítko, aj tak by nedokázali urobiť takú dlhú čiaru, aby nebola hrboľatá, ale skôr by som odporúčala také tie skrátené 20 cm, aj sa im to zmestí do peračníkov. Alebo teda viete im také možnosť nejakého triedneho fondu nakúpiť, a tým pádom majú všetci rovnaké a aj to šermovanie je potom oveľa jednoduchšie. Aj sa im to menšie pravítko ľahšie pritláča a tým pádom sa im ľahšie popri ňom robí tá čiara. A teraz zase je to len taká nejaká moja domnienka na základe toho, s čím chodia moje dievčatá z praxe, ale veľmi by ma zaujímal váš názor na takéto rysovanie, lebo ako sme si hovorili minulý týždeň, my v tom prvom a druhom ročníku sme doteraz veľmi geometriu nemali. To znamená, že my sme s tými prvákmi a druhákmi nepotrebovali rysovať, lebo to tam nebolo, tam boli len nejaké rovné a krivé čiary a ich rozlišovanie, ale s rysovacími pomôckami sa tam robilo len veľmi zriedka, tak budem veľmi rada opäť za vaše praktické skúsenosti. Rysujete s druhákmi? Maťka, ja som dnes zrovna rysovala s prvákmi. Robili sme tie symetrické obrázky, kde je ten domček a strom, aj tú predchádzajúcu stranu. Tak ako dúpem na to, aby sa snažili čo najpresnejšie a celkom im to išlo. Ale teda ako prvá moja vždy otázka je, ako začneme a čo budeme vlastne robiť. Takže v podstate tie deti mi vedeli, tým, že sme to už predtým robili, už mi vedeli, začali tak ako vtipne, pôjdeme po čiarách, čo bolo veľmi zle. Ale to je super, keď na to majú svoj Áno, jazyk. práve to je úplne akože super topka, to by mi nenadpadlo totiž, tak ma to tak pobavilo. A proste pomenovávali, ideme po čiarach, musíme si štvorčeky spočítať a pôjdeme opačným smerom, takže veľmi pekne a potom teda vysvetlila som im, ako držať pravítko a tak ďalej, netlačiť. Takže toto sú také základné veci, ktoré vlastne všetky poznáme, ale teda chcem povedať, že už teraz im ide to pravítko ako celkom fajn. Takže ja som... Viol, a moja otázka, ty používaš reálne tie dlhé pravítka, alebo máte trojuholníkové, ktoré sa lepšie drží, alebo máš kratšie, tie 20 cm? Mám tie, deti majú rôzne, oni si priniesli, väčšinou majú tie malé pravítka, tie 20 cm do peračníka, niektoré majú trojuholníkové, no a dve deti mali tie dlhé. Ale ako nebol to úplne problém, ale predsa len trošku viacej s tým šibrinkovali. Ale v drvivej väčšine majú tie 20 cm, to im zatiaľ stačí. Osobne mne tie malé sú fajn, aj tie trojuholníkové, pretože ten trojuholník potom potrebujú aj s tou liskou, takže ale je to v pohodičke. Super, ďakujem. Ja inak vítam medzi nami dnes aj Violu Kudelovú, ktorú ste ma minulý týždeň spomínali, mnohí ju poznáte práve z našich aktualizačných vzdelávaní a Violka je presne človek, ktorý má veľa praktických skúseností a ona nás o ne rada obohacuje, lebo ona tie detičky naozaj tak ako aj vy učí a ona je jeden z takých našich prvých testovačov tých našich úloh. Takže ďakujem veľmi pekne. Máme tu ešte niekoho, kto teda má skúsenosť s používaním rysovacích pomôcok v druhom alebo v prvom ročníku. Toto bola skúsenosť z prvého ročníka, lebo Viola teraz má prváčikov. A teda počuli sme, že to zvládajú. Že my normálne geometriu raz do týždňa so žiakmi, druhákov teda, a normálne rysujeme, tam je učivo bod, úsečka, priamka, polpriamka, teraz začínajú aj geometrické útvary, niektoré štvorcová sieť, orientácia v štvorcovej sieti
A právitko už dokonca minule som povedala, že už tie 30 cm by sa nám zišli, lebo väčšinou majú tie 15 cm v peračníku. A minule tam bola nejaká úsečka 17 cm, niečo a už im nevystačilo. Takže, hej, a geometriu majú veľmi radi, veľmi je obľúbená geometria. A ja, ak by som mohla ešte, Áno. tak 0, ako priložiť pravítko, Áno. ako To odmerať. my máme To už je v tej veľký prvátskej... problém. Áno. Týmto majú prváci problém, alebo teda deti aj v 2. ročníku, prosto priložiť, toto je 0 a idem merať. Jedna vec je priložiť pravítko, urobiť čiaru a druhá vec je odmerať tie centimetre. Áno, to si viem predstaviť, preto mi napríklad, vy máte pred sebou tú žltú geometriu, tak tam, kde my prvýkrát používame pravítko, my ho tam máme reálne na tej strane vytlačené a máme tam teda aj ukázané, že ako teda prikladať to pravítko, aj keď meranie s pravítkom na centimetre máme až v tomto pracovnom zošite, v tom druháckom, lebo to podľa mňa pre prvákov nie je dôležité. K tomu sa ešte dostaneme, k tej miere a meraniu. Dúfam, celkom dobre nám to ide. Takže tam si ukážeme, že ako sme to my teda metodicky poňali. Ešte chcem vás upozorniť na takú jednu za mňa celkom vtipnú vec, čo si ale myslím, že robí väčšina autorských kolektívov, ktoré tvoria pracovné zošity pre malé deti. My sa snažíme vyhýbať označovaniu geometrických útvarov ABC, ABCD, KLMN, hej, že to je také neosobné, takže trošku to prepájame aj tak s takým tým Scrabble a s nejakou... Prepáčte, môžem sa opýtať, prečo? Áno. My práve k tomu vedieme a že to je praktické označovať to v tom abecednom poradí. V abecednom poradí áno, ale na začiatku, alebo aj trošku neskôr, ja vám poviem prečo. Pretože potom napríklad, keď v 5. ročníku rysujeme trojuholník podľa vety USU alebo SSS, to znamená, že poznám 3 strany a zrazu sa tie strany volajú inak ako ABC, tak oni netušia, z ktorého vrcholu mám robiť kružnicu akej veľkosti. Lebo oni to jednoducho majú naučené cez tie ABC písmenka a nie cez to porozumenie tej polohy v rámci toho trojuholníka. Takže preto. A aby to nebol vždy ten istý trojuholník ABC, akože ono nie je zlé, keď sa tam raz za čas objaví trojuholník ABC, ale pozrite, že ja mám napríklad tu v tej úlohe 3 tiež spájame pravítkom body, ktoré dokopy tvoria slovo, že mraky, ale viete z toho vypisovať rôzne trojuholníky. Hej? Akože nie je to síce bohužiaľ ani žiadny mak, ani rak, lebo tí zhodou okolností ležia na jednej úsečke, že tie sú kolinárne, ale akože aby sme sa teda nefixovali iba na to, že to musí byť len takéto označenie, že trojuholník sa naozaj reálne môže volať akokoľvek. Jediné, na čo si treba dať pozor, že nemal by som mať, teda nie, že nemôžem mať v jednom výkrese označené 2 rôzne body rovnakým písmenom. Že nemôžem tam mať 2 rôzne body, čo ja viem, N. Hej? Že to je podľa mňa jediná taká dôležitá vec, na ktorú si treba dávať pozor. Ale práve vďaka tomu, že používate rôzne písmená, tak tie úlohy môžu byť oveľa hravejšie a variabilnejšie. Preto. A ja to veľa používam aj v tých pracovných zošitoch na 2. stupni. Práve preto, aby sa mi tie deti nefixovali iba na trojuholník ABC alebo KLM, lebo ono sa to potom neskôr začína ukazovať ako naozaj veľmi silná miskoncepcia. My sa aj na vysokej škole pri niektorých našich študentkách, nie teda všetkých, stretávame s tým, že v momente, ako trojuholník označíme PS, tak už ho nevedia zostrojiť. Lebo oni vedia zostrojiť iba ABC alebo KLM, ešte niektoré vedia aj PQR. Takže len kvôli tomuto, kvôli ničomu inému, že to nemá nejaký akože oveľa hlbší a zákernejší dôvod. Tu zase rysujete. Áno?
Prepáč, Môžete. môžem sa spýtať, má nejaký dôvod, že máte v jednej línii je to slovo akoby mrak? Alebo je To to je, zhoda okolností? nie, to som tak vymyslela, Viol. Lebo? No, lebo každý bod musí byť označený nejakým písmenom. To je v poriadku, OK, len sa pýtam konkrétne na to slovo mrak, že vznikne. No, alebo mraky, keď zoberieš aj ten Y hore. Hej, lebo Hej. mi napadlo, že keby to bolo trošku inak zoradené, že by sme vedeli robiť taký generátor vlastne slov z tých trojuholníkov. To určite, to by sme vedeli, ale hovorím, že vo finále je to len o tom, aby každý bod bol nejako označený. Pozri, tu Hej. napríklad v tej úlohe 4 máš zase korunu, keď to čítaš za radom. Hej? Mhm. A nie je pravda, ako ono sa to zdá, že je to jednoduché robiť tie generátory, ale ak to má napríklad vytvárať veľa rôznych slov, akože tu tých trojuholníkov, keď sa nad tým zamyslíme, toto je taká úloha, že kde sa pýtame, koľko je na obrázku trojuholníkov. A veľmi veľa detí, keď to narysujú, tak vám povedia, že koľko je tam tých trojuholníkov. Keď si to tak predstavíme. Skúste niekto odhadnúť detskú odpoveď. Teraz nám nejde o to, že aká je správna odpoveď, ale koľko sa im podarilo na tom 6. obrázku. No to není detská odpoveď. Detská odpoveď bude 3. 4. Dobre. 3, maximálne 4. 4. Áno, super. Aj tie 4, lebo niektorí si presne uvedomia, že aj ten veľký je trojuholník. Áno. Super. Áno. Ale keďže my chceme, aby ich vypisovali, tak potom tam máme aj ten trojuholník maj a RKY. Hej. Takže tie sú také, ktoré naozaj veľa tých druhákov neodhalí. Takže áno, máme tam takýto typ úloh, aby sme sa teda nefixovali. A potom zase tým generátorom neviem každý trojuholník vygenerovať nejaké slovo. Nie, myslela som tak, že by sme vlastne len ktorýkoľvek bod možno posunuli trošku vyššie a hneď vieš spraviť rôzne, kde sa ti tvoria slova. Ale to je len nápad, ako o nič nejde. To len také, to mi hneď tak napadlo, keď si tam dala mrak. Áno, lebo to je vieš, vec, ktorú ja rada používam, keď napríklad Áno. robím úlohy, kde dorysovávam na 2. stupni výšky a ťažnice a tie pety alebo tie stredy nepomenovávam ako P a S, hej, ale ich pomenovávam nejakým iným písmenom, tak presne v nejakom trojuholníku MAK viem vyrobiť tým, že tam spravím ten stred strany, viem urobiť napríklad mrak, hej, že tam na tej strane mám R. Takže je to len taká hra, akože toto nemá žiadny nejaký silný Mne sa veľmi filozofický podtón. Áno, počúvam. Dovolíš, Martina, mne sa veľmi páči, že pracujete s tými písmenami, lebo viem si to prepojiť na tie ďalšie slova, ktoré vieme vytvoriť a keby sme možno tie body trochu posunuli, že by sme to, no neviem v tejto No len chvíli. keď ich posunieme, už je tam zrazu tých trojuholníkov veľa. Viacej. Hej? Presne, ja rozumiem tomu, o čom hovoríš, ale možno by som, ja to stále prepájam na tú slovenčinu, ktorá mne... A musíme mať všetky tie trojuholníky, keby sme to posunuli. Ale vieš, Maťka. Bielka, nemeňme tú úlohu, dobre? Nie, ja ju nemením, ja sa len pýtam. Pani profesorka Žilková už teraz mi tam zoškrtala jeden krajný bod, lebo mala pocit, že je toho veľa, takže aj pri tej... Takisto nechcem vstupovať do toho, že niečo... Aj pri tej korune som mala oveľa viac a bola to pôvodne prvosienka, hej? Takže, alebo snehuliak, alebo niečo také to bolo. Tej prváckej? Nie, v tejto. Tu, v tejto konkrétnej 4. úlohe tých bodov dole v štvorke bolo ešte o ďalšie 2 viac. Ja som len chcela povedať, že mne to evokuje, že vytvárať nové kombinácie, robiť nové veci, vieš, že prepojiť to nejak inak, utvoriť iné. Áno, určite je to super a viem si to predstaviť z nejakých vzťahov a závislostí, napríklad vypisovať všetky trojice písmen, ktoré dávajú zmysel. Napríklad. Hej, že nemusí to byť už žiadny konkrétny geometrický útvar, ale môžeme z toho urobiť takúto presne Scrabble úlohu a nie matematickú. Áno. Je to úplne v poriadku a vieme to teda takto využiť.
Ďakujem. Ja ďakujem za také tie podnetné nápady u zobrazenia. Zobrazíme zase 2 strany naraz. Čo mi to robí takéto zväčšené? Už to nechcem zväčšovať. Poď, aby som ťa videla celú. Takto. Dobre, tak sa posunieme zase ďalej, aby sme videli. Toto sme tiež ešte nemali v tomto školskom roku druháckom, takže sa oboznamujeme, alebo teda neoboznamujeme, lebo my ich poznáme aj z materskej školy a teda poznáme ich aj z prvého ročníka. Máme tu telesá, s ktorými pracujeme. To znamená, že priraďujeme, zase si zopakujeme, že aké majú názvy. Tu riešime, že ktoré vieme na seba stavať a ktoré vieme kotúľať. To znamená, že ktoré sú také tie hranaté a ktoré sú oblé. A máme tu opäť úlohu na nejakú orientáciu, kde, počkajte, teraz si to pre zmenu zväčším. Neviem, ako to urobím, aby ste to aj vy videli takto. To by mohlo byť fajn. Kde teda máme nájsť červenú kocku a nakresliť alebo napísať, čo sa nachádza na nej, čo je na nej položené, hej, čo je hore. Alebo mám modrý kužeľ a mám zistiť na obrázku teraz, že nemáme to v rámci stavby z kociek, ale v rámci toho obrázka, čo leží pod tým modrým kuželom. Takže buď môžem napísať, že je to zelená kocka, alebo tú zelenú kocku môžem nejako sa pokúsiť nakresliť. To, čo mi príde ako celkom zaujímavé, a zase je to úloha, ktorú nemusia robiť všetky deti, je, že máte nevyfarbenú stavbu, máte inštrukcie a podľa tých inštrukcií máte tie jednotlivé telesá vyfarbovať. To znamená, že vy viete, že keď mám žltú kocku, tak na nej je postavený modrý kužel. Keďže kužele sú tu 2, a ja viem, že ten môj má byť postavený na žltej kocke, tak už viem povedať, že táto kocka by mala byť žltá a tento kužel by mal byť modrý. A takto postupne vieme vyfarbiť celú tú stavbu, ktorú tam máme. Akože opäť, keďže je tam napríklad iba jedna guľa a jeden valec, tak viem veľmi rýchlo povedať z tých všetkých záznamov, aha nie, valce sú 2, sorry, tak iba jedna guľa, tak viem veľmi rýchlo povedať, že guľa bude určite zelená. Hej? Ale teda toto je taká úloha, ktorá je aj na tú komunikáciu, aj na tú orientáciu, aj teda dúfam, že sa s ňou deti celkom pekne zahrajú. Poprípade hovorím, ak to pre niektoré deti je príliš náročné, tak to môžeme vynechať a vrátiť sa k nej neskôr, keď nám deti dospejú na to, aby sa vedeli orientovať. Opäť sa vraciame k neklikaj. Opäť sa vraciame, nie. Opäť sa vraciame k práci s tými kartičkami a s geometrickými útvarmi, ktoré sme mali na tej druhej dvojstrane. Takže a tu aj máte takú ukážku, že áno, môžete si to zahrať práve s matematikou zo škatulky. A máte tu, že niekto si nejako rozmiestnil má teda týchto 9 geometrických útvarov, zase vám to trošku zväčším. Takže máme týchto 9 Máme týchto 9 geometrických útvarov a teraz vieme, že Saška si vybrala jeden kruh, jeden štvorec a jeden trojuholník a Kubo sa teda pýta, že akej farby je ten útvar a Saška mu odpovedá iba áno, nie a my zase máme zistiť, že ktoré 3 útvary si teda Saška vybrala a akej sú farby. Že zase je to na to, že tú geometriu využívame aj na rozvoj tej matematickej logiky. Lebo z časti informácií, ktoré máme, sa snažíme vytvoriť takú tú celú informáciu, ktorá nám pomôže sa dostať k riešeniu tejto úlohy. Rozmýšľam, to už ako ste spomínali, že druhý ročník je ročník, v ktorom rýsujeme úsečky, priamky a polpriamky, tak áno, aj my máme teda na to zameranú nejakú dvojstranu. Opäť robíme s úlohami, kde napríklad riešime, že či nejaký bod leží alebo neleží. To je zase taký ten pojem, s ktorým sa stretávame v rámci druháckej geometrie, takže či leží alebo neleží na nejakej úsečke, keďže tu máme úsečku AB, tak stačí pravítkom narysovať úsečku AB a potom už iba rozhodovať v rámci tej polohy. Strán zmenšiť.
Máme k tomu nejaké otázky alebo pripomienky? Toto je dvojstrana, ktorá sa mne veľmi páči. Pôvodne vyzerala úplne inak. Bola to dvojstrana, ako sa hrajú lodičky v štvorcovej sieti. A keď sme už mali celú pripravenú a zalomenú, pani profesorka Žilková povedala, že je to na tých druhákov príliš ťažké, tak som si ju dovolila prepracovať na takú veľmi jednoduchú verziu tic-tac-toe, ale to asi poznáte. A minulý týždeň niekto z vás, keď sme sa hrali s tými stavbami z kociek, tak presne spomínal, to bola pani učiteľka z Dubravky, spomínal to, že by tam veľmi pomohlo, keby tam boli označené tie súradnice A, B, C, D, E ako na šachovnici a 1, 2, 3, 4, 5. Takže áno, tu u tých druháčikov to tak máme a riešime teda tú polohu toho bodu v tej rovine práve pomocou tejto usporiadanej dvojice, to znamená písmenko a číslo, a opäť je to trošku aj na takú logiku, že potrebujeme určiť alebo vedieť čítať nejaký záznam, určiť, že kto používal ktoré, to znamená, že zistíme, čo leží na B2, takže krížik, tak si zakreslím, že B2 je krížik, B1 je tiež krížik, takže s veľkou pravdepodobnosťou Ľudka zaznačovala svoje ťahy krížikom a ešte skontrolujeme, že či naozaj Vlado to robil tým krúžkom, takže áno, robil krúžkom. Tuto dopisujeme nejakú víťaznú stratégiu, alebo ani nie víťaznú, ale vôbec dohrávame hru. A teda máme tu aj priestor, aby si deti zahrali sami a aby si to aj skúsili zapisovať, a kto sa stal víťazom. Takže tam máte dve. A opäť má to slúžiť ako nejaká inšpirácia na to, aby to hrávali možno cez prestávku, alebo tak, aby sa to spolu hrali a aby si to aj nejakým spôsobom spolu zapisovali. Zase toto je taká veľmi geometrická strana, čo leží, čo neleží na nejakom útvare, či už je to úsečka, alebo čo leží medzi niečím. Áno, toto je primárne teda ešte stále na úsečky. Opäť máme trochu stavby z kociek a zapisujeme plány. Predtým, čo sme mali, tak sme mali plán zapísaný a hľadali sme podľa neho stavbu. Teraz máme už hotové stavby a teda tým stavbám sa učíme zapisovať plány. Toto je taká špekulantská úloha. Ukážem. Neukážem, ušla a ukážem. Máte stavbu a teda deti riešia to, že Alica použila 9 kociek, Hanka 10 a Igor 13. Že či to je možné. A teda asi rýchlo odhalíme to, že keď máme už takýto múr a napríklad aj za túto prvú kocku, ktorú mám dole vľavo, by som položila kocku, tak už ju v rámci toho zobrazenia takéhoto voľného rovnobežného, tak už ju nevidím. Že tá kocka je tam naozaj skrytá a v skutočnosti tam môže byť. Takže je to úloha, aby deti skúšali stávať takéto hradby a rozmýšľali, že kedy tú kocku nevidia a kedy ju už vidia, keď sa na ňu pozerám takto spredu. Opäť veľmi pekne nám k tomuto môže poslúžiť aj ten delmat, lebo tam si to vieme zase natočiť do takejto polohy, kde vieme zistiť, že či to vidím alebo nevidím. V tom živote, v tom reálnom svete sa vždy viem pozrieť, takže vidím aj za ten múr, ale teda na tom papieri, keď to mám nakreslené, tak to tak nemusí byť. Takže sú tam aj také špekulantské úlohy. Tu máme propedeutiku porovnávania úsečiek. Zatiaľ teda porovnávame prenášaním úsečky na kúsku papierika. Je to presne o tom, čo ste tu už dnes spomínali, že mnohé deti pri meraní dĺžky úsečky majú problém s tým prikladaním pravítka k nule. Takže zatiaľ iba prikladáme naznačený bod k jednému krajnému bodu úsečky a k inému krajnému bodu úsečky. A na základe toho teda rozhodujeme, že ktorá z tých úsečiek je dlhšia a ktorá je kratšia. Na to máte zameranú celú tú dvojstranu. A máte tam aj nejaký veľmi stručný návod, kde vám tí mravci rozprávajú, že ako by to teda mohlo byť. Zase sa vraciame k téme vrchol a strana, ktoré sme už mali. Opäť, pracujeme celkom radi a veľa aj s takouto bodkovanou sieťou. Ste zvyknutí robiť s geodoskami? Používate v rámci geometrie geodosku?
Áno. Super. Super, tak toto sú presne také tie typy úloh, ktoré vieme robiť s geodoskou a s gumičkou. Že v rámci tej manipulácie, že to nemusí byť iba o tom kreslení tých čiar tej bodkovanej sieti, ale môže to byť aj o tom reálnom modelovaní na tej geodoske, kde to vieme pekne vidieť. Všetci vieme, čo je geodoska? Je to pojem, ktorý poznáte? No, ja poznám. Poznám. Áno či nie? Poznáte? Áno. OK, takže všetci vieme, hej, nemusím hľadať na YouTube, na Google geodosku. Už hľadá geodoska, dáme obrázky a vidíme, že tie geodosky môžu byť rôzne, môžu byť takéto drevené. Ja na fakulte používam tieto plastové. Je to veľmi dobrá pomôcka, keď máte tieto veľké, to je takáto. Ona má z jednej strany dokonca takúto trojuholníkovú sieť a z druhej strany má túto štvorcovú. A tá štvorcová sa dá veľmi pekne použiť pri učení násobilky, že viete ten geometrický model veľmi pekne použiť aj v tej aritmetike. A zase viete s tou gumičkou, tak ako Viol spomínala, že oni dnes s deťmi rysovali tie domčeky alebo stromčeky, tak viete si tu vymodelovať ten sumerný útvar. Že viete si natiahnuť tú gumičku, ktorá vám tvorí tú os alebo to imaginárne zrkadlo v rámci toho obrázka a potom viete vlastne vymodelovať celý ten tvar tak, aby bol sumerný. No a teraz som sa stratila. Vrátim sa tu. Dobre, takže aby som sa nestratila, tak sa vrátim. Zase máme nejaký záznam v štvorcovej sieti, to si opäť trošku priblížime. Takto. Dobre. Kde si zaznamenávame šípkami, ako máme ísť a podľa toho teda identifikujeme, že ktorý z tých obrázkov je ten správny obrázok. Keď pospájam body A, B, C, D, E a zase Ačko. Hej. Takže tento posledný obrázok je zámerne taký zavádzajúci, lebo podľa tých šipiek vlastne vyrobím obdĺžnik, ale ak spájam body A, B, C, D, E a Ačko, tak by som mala dostať ten stredný útvar. Že mala by som poskladať z toho zase takýto nejaký domček. Opäť to hráme aj na to, že dorábame tie zápisy, čítame tie zápisy. Takže je to taká tá klasika, s ktorou sa určite všetci v rámci doterajšieho vyučovania geometrie stretávate a nie je to pre vás nič neobvyklé a nové. No. OK. Začíname mať trošku veľa času. Teda vysoký čas, nie že veľa času, ale už máme pokročilý čas, tak aby som to povedala aj trochu po slovensky. Takže ja by som už naozaj iba tak veľmi narýchlo, lebo celý ten pracovný zošit má až 52 strán, že to je celkom veľa na to, že je to geometria. Ale chcem vás vždy upozorniť iba na nejakú úlohu, ktorá je niečím špeciálna. Tu máme úlohu, kde deti sa rozprávajú o tom, že koľko má daný útvar vrcholov. A Teo teda tvrdí, že má 3 a Táňa tvrdí, že má 4. A otázka je, že treba sa rozhodnúť, že kto má pravdu a či môžu mať pravdu obaja. To znamená, že opäť je to nejaký typ divergentnej úlohy, kde keď máme veľmi tvorivé deti, tak sa môžeme zamýšľať aj nad tým, že či by sme vedeli tú machuľu urobiť tak, aby to, čo my vidíme a cítime, že by mohol byť trojuholník, tak by možno mohol byť aj päťuholník. Alebo možno niečo nekonvexné, teda oni určite nebudú vedieť, že to sa volá nekonvexné, ale teda môžeme taký geometrický útvar vymyslieť, ktorý bude nekonvexný. Opäť hráme hru, že uhádni, aké mám teleso a čo pre moje teleso platí. My sa neobmedzujeme na to, že by sme mali iba kocky, kvádre a gule, a kužele teda, ale my celkom ideme aj do tých hranolov, to znamená, že máme aj trojboký hranol, aj päťboký hranol a celkom veľa pracujeme aj s tými ihlanmi, to znamená, či už sú to štvorboké alebo trojboké.
Myslíme si, že tým, že toto je vek, kedy je pre tie deti úplne prirodzené ešte stále pracovať s reálnymi stavebnicami, takými tými drevenými, v ktorých sa tieto útvary bežne nachádzajú, tak je dobré, keď ich vedia aj pomenovať a nemyslím si, že je problém, aby vedeli na nich určiť, že koľko má dané teleso vrcholov a koľko má hrán a koľko má stien a že teda tá guľa chúďa nemá nič z toho, lebo je oblá. Zase sa vraciame k tej propedeutike miery a merania. My nezačíname merať pravítkom, ale tak ako aj v rámci histórie ľudstvo najskôr meralo rôznymi časťami ľudského tela alebo nejakými paličkami, tak my na to využívame obyčajné kancelárske sponky. Páčia sa nám kancelárske sponky aj preto, lebo existujú rôzne veľké kancelárske sponky a práve vďaka tomu môžeme ich rozdať deťom do skupín a každá skupina napriek tomu, že bude merať rovnaký útvar, tak môže namerať rôzne hodnoty. Je to o tom, aby sme sa dopracovali k tomu, že je dobré, že ľudstvo dospelo k tomu, že máme jednotné miery a tie teda používame. Hľadám ešte, zatiaľ sme mali tie sumernosti iba na takej tej veľmi základnej úrovni, ak si spomínate, to boli tie motýle a chrobáky a čo sme dokresľovali. Tu zase vytvárame súmernosti strihaním, takže máme papier, ktorý skladáme, na ten papier si nakreslíme, že čo vidíme. Môžeme sa zamyslieť nad tým, že ako ten útvar bude vyzerať, keď to vystrihneme, koľko by mohol mať strán a koľko by mohol mať vrcholov a teda aký je ten útvar naozaj, keď už sme to urobili. Takže to je taká bádateľská úloha. Opäť sa vraciame k orientácii v štvorcovej sieti a teda k pohybu v štvorcovej sieti, kde už nevypisujeme 3 šípky doľava, ale píšeme, že ideme 3-krát doľava. Taká tiež zjednodušenie. Ale zase, ak chceme čiarky dĺžky 10, tak je tam celkom fajn, keď tam robíme s tými 10 šípkami. Ak tá čiara má byť uzavretá, tak sa ukáže, že vlastne vždy používam nejaký rovnaký počet šípiek hore, dole, vpravo a vľavo. Hľadám. A tu sú napríklad už tie pohľady. To znamená, že zase veľmi jednoduchá stavba a tak, ako sme si ukazovali na začiatku, veľmi pekne vieme, keď s tým deti majú problém, tak im vieme vysvetliť, čo to znamená ten pohľad na stavbu práve pomocou Delmatu. Tu už špekulujeme nad tým, že čo všetko musí spĺňať meradlo, aby bolo univerzálne a použiteľné. A tu si ukazujeme, ako správne merať. To je to, čo ste spomínali. To znamená, že ako správne priložiť pravítko, tak aby sme namerali úsečku v tomto prípade dĺžky 3. A neviem sa tu posunúť smerom doľava. A už viem, už som objavila šipku. A potom tu zase máte taký veľmi jednoduchý návod, že ako narysujem úsečku dĺžky 3. To znamená, že narysujem si nejakú polpriamku, na nej si vyznačím krajný bod. Tak ako ste spomínali, priložím pravítko tak, aby mi 0 splínula s tým krajným bodom a naznačím si na 3 druhý krajný bod úsečky. Je dobré, keď to celé naozaj tým deťom komentujete, aby od vás oni nachytali ten slovník. Posledná strana nebude na rysovanie, ale bude také opakovanie všeho chuť a na konci máte tajničku, že cez prázdniny nás čaká zaslúžené voľno. A teda toto je ten spomínaný ťahák, ktorý máte na 3. strane obálky a na 4. strane obálky máte informáciu o tom, že tú online podporu nájdete na Delmat Info. Niekto nám písal tento týždeň, že mu to nešlo na interaktívnej tabuli. Ono záleží od toho, aký máte k tej interaktívnej tabuli software. Že tým, že je to prostredie trošku staršie, tak to nemusí fungovať na všetkých interaktívkach. No, bol to taký rýchlobeh. Presne tak. Ale ja dúfam, že na to, aby ste získali nejakú predstavu o tom, čo vás s tými našimi pracovnými učebnicami čaká, tak
dúfam, že taká ochutnávka to bola z tejto strany možno postačujúca. Ak úplne nie, tak budeme mať ešte ďalšie 2 stretnutia, kde ja budem veľmi rada, ak z vašej strany budú prichádzať otázky, podnety, čokoľvek, vďaka čomu by sme vám my, alebo prostredníctvom čoho by sme vám my vedeli možno povedať, ako sme to autori mysleli. No. Takže máme nejaké otázky k tej geometrii dnes? Skúsme. Možno ani nie tak otázky, ako komentár. Smiem? Áno, určite. Veľmi dobré je mať mravca. Ja s deťmi pracujem roky, rokúce a veľmi sa tešia z toho, že majú nejakého svojho parťáka. Mravca nechať celkom určite. Výborné prepojenie, matematika alebo matematická logika. Takisto oceňujem. Ťaháčik je veľmi fajn na konci toho. To je asi všetko v tejto chvíli. Ďakujem. Ďakujem veľmi pekne, ale myslím si, že toto je vec, ktorou sa až tak veľmi neodlišujeme, aspoň teda dúfam, lebo ja viem, že väčšina vydavateľstiev má nejakú takúto komunikačnú postavičku. Viem, že aj tekáci majú lienku alebo toho koníka. Neviem, čo majú v týchto úplne najnovších. Viem, pluska. Oni majú matematiku s pluskom. Mám pravdu? Učíte niekto s pluskom? Aha, nie? OK. Nie. Dobre. Potom viem, že Liberatera, oni tiež majú nejakého takého pojašeného pána, takého, neviem teda, či to majú aj u malých detí, ale u veľkých určite. A neviem, ako to majú taktikáci, takže tak. Ale áno, ja mám tiež rada komunikačnú postavičku, lebo mám pocit, že cez ňu sa dá povedať veľa vecí, ktoré sa nehodia priamo do zadania. Takže áno, je to presne taká vec, ktorá nám, autorom, pomáha. Hej, oceňujem aj deťom. Isté. Ďakujem za to dnešné stretnutie a teším sa na to ďalšie. Ďakujem. Aj ja vám veľmi pekne ďakujem všetkým. Bolo to takto kratšie. Dúfam, že sa budeme vidieť aj teda o tie 2 týždne. Ja budem rada, ak si nájdete za tie 2 týždne čas, pozriete si tie 2 videá a začali by sme tým, že teda ak ste tam natrafili na niečo, čomu ste neporozumeli, tak sa porozprávajme o tom a potom budeme riešiť závislosti, vzťahy a prácu s údajmi, čo je opäť taký ten komponent, ktorý sa nám objavil v matematike ako niečo relatívne nové, aj keď nie úplne nové, lebo áno, je pravda, že s tabuľkami a grafmi na nejakej úrovni sme sa minimálne v tom 3. a 4. ročníku stretávali aj doteraz. Ale teda hovorím, teraz to už máme od toho 1. ročníka, tak to je zase pracovný zošit, ktorý máte. A mne nedá ešte. My vám musíme skočiť do reči, my sa ospravedlňujeme. Áno, vy už máte vrátnika, ktorý vás zamkína. Áno, kódovanie školy. Ďakujem. Aj ja to tak mávam na fakulte, preto som dnes v ABC. Takže ďakujeme veľmi pekne. Ďakujem aj ja, teším sa na stretnutie o 2 týždne. Dovidenia, Dávid. A veľmi si vážim, že ste si našli čas aj po takom náročnom dni. Ja vám veľmi pekne chcem všetkým poďakovať dnes som vám nedala až toľko priestoru, ako to bolo minulý týždeň v utorok, ale hovorím, že ten online je taký v tomto trošku obmedzujúci a nie je nás až tak veľa, aby sme sa teraz delili do nejakých skupiniek a v rámci tých skupiniek si niečo rozoberali a potom si to zdieľali. Takže ja dúfam, že to zdieľanie nám bude lepšie fungovať o 2 týždne a budem sa na vás tešiť o 2 týždne.